Dobrý deň, dnes pokračujeme v našej sérii takých edukačných, preventívnych videí, aby sme si vysvetlili, ako sa bezpečne a bezproblémovo plaviť po slovenských vodných tokoch. No a dnes sme, ako vidíte, na vodnom diele Gabčíkovo. Za nami je aktuálne napustená plavebná komora a my si ukážeme, ako ňou prejsť, ako ňou preplávať bez toho, aby ste ohrozili seba alebo ostatných účastníkov premávky na vode. Tak v prvom rade sa treba oboznámiť s plavebným opatrením číslo 107/2016 v súčasnosti, ktoré nám v podstate upravuje preplávanie cez plavebnú komoru vodného diela Gabčíkovo. Pokiaľ sa jedná o zníženú viditeľnosť, tak preplávanie komorou je zakázané, a čo sa týka vetra, poveternostných podmienok, tak je to práve 12,5 metra za sekundu, čo je približne 45 km za hodinu, alebo 5 bufortovej stupnice, tak vlastne preplávanie pre malé plavidlá je zakázané. A kto všetko má, alebo respektíve nemá povolený vstup do tej plavebnej komory? Môžu tam ísť hociaké plavidlá? Takže malé plavidlá musia spĺňať minimálne tieto tri parametre, musia mať minimálne 5 metrov, čo sa týka dĺžky, minimálne 42 cm voľného boku a výkon strojného zariadenia musia mať minimálne 20 kW. Treba si v prvom rade pozrieť, či tá plavebná komora v daný deň vôbec prepravuje plavidlá. Niekedy sú výluky alebo výnimky, kedy preplávanie nie je možné z technických príčin napríklad. Samozrejme je vhodné predtým sa informovať napríklad na telefónnom čísle riadiaceho centra vodného diela Gabčíkovo, či je možné preplaviť malé plavidlo, za akých podmienok, po prípade kedy. Väža Gabčíkovo, tu malé plavidlo B21. B21, to je plavná komora. Hlásim, protiprúdne plavidlo vstupuje do komory, vyviažeme sa za tými výletnými loďami niekde vzadu v bezpečnej vzdialenosti. Môže byť? Áno. V poriadku, ďakujem. Čo musíme spraviť ako prvé? V prvom rade musíme mať oblečené záchranné vesty, celá posádka, ktorá je na plavidle, a to už v prírodnom alebo odpadovom kanáli vodného diela Gabčíkovo. Pokiaľ viem, na ktorú stranu sa idem vyväzovať, pripravím si dostatočný počet lán a samozrejme na tú stranu použijem odrazníky, tzv. Fendre. Každé plavidlo má iné vyväzovacie prostriedky, respektíve uložené na iných miestach, preto treba pristupovať k tomu vyväzovaniu individuálne, samozrejme zodpovedne. To, kde sa vyviažeme, nám určí obsluha plavebnej komory, tzv. Schleissmeister. Pokiaľ nám v podstate nedá príkaz, kde sa máme vyviazať, môžeme použiť iný plávajúci voľný bifel alebo teda vyväzovací prostriedok. Plavidlo potrebujeme vyviazať tak, aby bolo v podstate fixované čo najbližšie k stene, aby nenarážalo v podstate na túto stenu plavebnej komory. Treba dbať samozrejme aj na nejaké vlnobytie, po prípade poveternostné podmienky. Každé plavidlo si zaväzujete individuálne, momentálne sme zaviazaní v podstate na jednom lane, tak aby sme fixovali pohyb lode dopredu, dozadu a samozrejme do strany. Je možné sa priviazať napríklad aj o inú loď, keby bola plná plavebná komora? V prípade súhlasu kapitána alebo vodcu plavidlo takejto lode a samozrejme v prípade súhlasu tzv. Schleissmeistera je možné aj takýto postup. Dobrá, v prípade, že ja by som išiel s kamarátmi na viacerých lodiach, že by sme mali napríklad 3 lode, môžeme sa spolu vyviazať o jeden bod? Takýto postup je samozrejme možný, všetko závisí však od povolenia riadiaceho centra vodného diela Gabčíkovo. Pokiaľ sa nachádzame v plavebnej komore a táto komora sa buď vypúšťa alebo napúšťa, je potrebné dbať zvýšený zreteľ na lano, čiže tzv. Pohotovosť. Pri tom lane treba stále dohľadať na to, či to plavidlo je bezpečne uviazané, či sa mi to nepovoluje, či sa náhodou nezasekne táto plávajúca bitva. Zároveň treba dať pozor na okná a zábradlia, kade vedie lano. V prípade nejakého vlnobytia alebo narážania by nám mohli tieto okná poškodiť, rozbiť alebo takisto aj zábradlie. Treba dávať pozor na to, aby ľudia na palube nemohli prepadnúť v podstate cez zábradlie do vody. A zároveň motorové zariadenie sa nikdy v šlajzi nevypína, ale ostáva zapnuté, čiže naštartované. Povinnú výbavu máte v podstate už na plavidle. Treba si prečítať plavebné opatrenie, ktoré upravuje toto preplavenie. Tam sú v podstate písané všetky detaily. Základom bezpečnosti je, aby mali osoby na palube oblečené záchranné vesty. Dobrá, ale sú ešte nejaké bezpečnostné typy a triky, ktoré by nám mohli pomôcť? Ja neviem, napríklad, keby sa nám zamotalo to lano, nejaký nôž alebo podobne? Samozrejme, síce to nie je v povinnej výbave, ale je dobré mať pri sebe nôž, po prípade iný ostrý predmet. Boli situácie, keď sa naozaj komora vypúšťala a tento plávajúci bifel ostal zaseknutý a jednoducho to plavidlo ostalo na tých lanách visieť. Samozrejme, ducha prítomný kapitán zobral sekeru, odťal to lano a celé to plavidlo vlastne spadlo opäť na vodnú hladinu.
V každej krízovej situácii sme povinní upovedomiť riadiace centrum vodného diela Gabčíkovo, čiže plavebnej komory, tzv. Šlajzmajstra, postupujeme následne potom podľa jeho pokynov. Dobre, a ak sa s nimi potrebujem skontaktovať, ako ich viem zastihnúť? Máme na to dva spôsoby. Pokiaľ je plavidlo opatrené vysielačkou, tak je to radiotelefónny kanál VHF 78, alebo je to na telefónnom čísle, ktoré momentálne vidíte na obrazovke. Keď je plavidlo bezpečne vyviazané v plavebnej komore, oznamujeme to v podstate riadiacemu centru. Po vypustení plavebnej komory prvé by mali vyplávať väčšinou veľké plavidlá. Samozrejme toto poradie môže zmeniť riadiace centrum plavebnej komory. Odviazať sa môžete v dvoch prípadoch, buď na pokyn teda riadiaceho centra. Pokiaľ vám tento pokyn nevydá, sledujeme semafóry. Pokiaľ máte zelenú, môžete sa bezpečne odviazať a opustiť plavebnú komoru. Samozrejme počkáme, kým plavebnú komoru opustia veľké plavidlá, keďže majú prednosť. Zároveň sa treba od nich držať v dostatočnej a bezpečnej vzdialenosti a treba myslieť na to, že tie veľké plavidlá majú naozaj motory s obrovským výkonom a on len trošku drgne do tých mašín, v podstate použije to pohonné zariadenie propulzné a vy ste v uzavretej vani s vodou, s týmito veľkými kolosmi, takže to malé plavidlo okamžite hádže, plieska. Treba si uvedomiť, že preplávanie cez plavebnú komoru je veľmi špecifické z hľadiska techniky plavby a človek, pokiaľ ide napríklad prvýkrát preplávať touto komorou, je vhodné a možno až potrebné, aby išiel napríklad s niekým skúsenejším, kto už tou komorou preplával alebo má viac skúseností a zručností, poprípade mu ukázal a pomohol s vecami, ktoré sa preplávania týkajú.